Nových kabinetov na Fakulte masmediálnej komunikácie by malo byť 6 a ich presné názvy a zameranie je následovné. Kabinet sponzoringu a nového biznisu, kabinet umeleckej interpretácie a eventov, kabinet filmovej tvorby, kabinet public relations a výskumu verejnej mienky, kabinet medzinárodných vzťahov a akademickej spolupráce a kabinet marketingu a lobbingu. Takže kabinet sponzoringu a nového biznisu, jeho úlohy sú jednak identifikovať produkty FMK, vhodné pre sponzoringové aktivity klientov, to znamená rôzne fotografické výstavy, predstavenia, publikácie, vedecké konferencie alebo spoločenské podujatia. Úlohou tohto kabinetu je tiež aj oslovovať rôznych externých klientov a ponúkať im možnosti kreatívnych výstav a iných výstupov v rámci ich priestorov, firiem, reštaurácií a zariadení. Takisto v praktických činnostiach vytvárať predpoklady pre fakultu ako prijímateľa sponzoringu a pripravovať podklady pre kabinety public relations a výskum verejnej mienky a jednoducho ako keby pripravovanie podkladov a materiálu pre ďalšie kabinety. Čo sa týka kabinetu umeleckej interpretácie a eventov, tento kabinet má za úlohu hlavne využiť talent poslucháčov a pedagógov na nacvičenie rôznych umeleckých produkcií a ich verejnú prezentáciu v oblasti divadla, recitácie, hudby a podobne. Čiže spríjemnenie alebo akési oživenie alebo pozdvihnutie úrovne rôznych podujatí, ktoré sa na fakulte robia s radou vlastných študentov a pedagógov a tieto aktivity prípadne aj ponúkať ďalšiemu, širšiemu okoliu alebo verejnosti, teda tie výstupy, ktoré budú u nás uskutočňované. A teda ako keby zabezpečiť reprezentáciu fakulty pri rôznych verejných zhromaždeniach, slávnostných akadémiách, sprievodných programoch. Kabinet filmovej tvorby, tretí v poradí, má za úlohu vytvoriť predpoklady pre tvorbu a produkciu hraných, animovaných a dokumentárnych autorských filmových diel, ako poslucháčov, tak aj pedagógov fakulty, ale ktoré by bolo možné prezentovať na rôznych medzinárodných festivaloch, či už v Karlových Varoch, v Bratislave, v Trenčianskych Tepliciach. A tento kabinet takisto by mal za úlohu produkčne zabezpečiť výber a účasť filmov na týchto podujatiach. Štvrtý kabinet, kabinet Public Relations a výskumu verejnej mienky. Tento by mal systematicky vypracovávať podklady pre prezentáciu aktivít FMK na verejnosti a v mienkotvorných médiách. Čiže jednak tú našu fakultu prezentovať, informovať o nej, starať sa o to, aby sa o nej vedelo, aby sa vedelo o tom, čo tá fakulta robí a v ktorých oblastiach je dobrá, výnimočná. Takisto usporadovať tlačové konferencie, mediálne podujatia a vytvárať a udržiavať obojstranne prospešné kontakty s bývalými absolventmi, ale aj inými žurnalistmi, ktorí pôsobia v rozhodujúcich médiách. Čiže udržiavať, uzatvárať vzťahy, ktoré budú neskôr zase perspektívou pre ďalších študentov a ich uplatnenie. A takisto vytvoriť funkčné podmienky pre rôzne výskumné potreby fakulty, ale aj externých klientov. Kabinet medzinárodných vzťahov a akademickej spolupráce, keďže ambíciou fakulty je, ale aj univerzity, je dostať sa medzi tú špičku minimálne európskych univerzít, tak to bude úlohou tohto kabinetu zabezpečovať kontakty a spoluprácu FMK s inými domácimi aj zahraničnými inštitúciami a autoritami, zabezpečovať účasť rôznych významných akademických autorít na konferenciách, na podujatiach a vytvárať možnosti pre účinkovanie pedagógov, doktorandov, ale aj študentov na významných medzinárodných domácich akademických podujatiach. Vlastne taká tá komunikácia a spolupráca. A posledný kabinet marketingu a lobbingu. Jeho úlohou hlavne je vytvoriť akúsi marketingovú stratégiu FMK a starať sa o jej systematickú implementáciu. To znamená, aby, keď to nazveme tak, produkt FMK prilákal čo najväčší počet záujemcov o všetky formy štúdia u nás. Takisto zabezpečiť, aby sa FMK etablovalo ako relevantné
poradenské, kreatívne pracovisko, ktoré dokáže poskytnúť služby externým klientom a zabezpečiť prezentovanie FMK v rôznych odborných komunitách a prezentovať ju ako výkonnú a fungujúcu modernú vzdelávaciu inštitúciu. Ďakujem veľmi pekne. Rada sa stala.